Pokus číslo 2. Ahojte, tu je Ivan a vítam vás tu v Bundestagu. Som tu v krásnej knižnici Bundestagu. Je to taká rohová miestnosť. Táto miestnosť je teda voľne dostupná, pokiaľ teda môžete sa pohybovať v rámci budov parlamentu, ale tu môžete akože teda prísť, učiť sa, prečítať si tu nejaké knižky, ale v spojitosti s Bundestagom teda tu sa vlastne chodí, keď dochádza k hlasovaniu lístkami, teda papierovo, tak do tejto miestnosti sa chodí a rátajú sa tie hlasy. Nevidím tu žiadne asi bezpečnostné kamery, možno sú tu, možno nie. Nie, že by som tu niečo chcel vyvádzať, ale vlastne tu sú potom teda tí, čo rátajú tie hlasovacie lístky, keď takémuto hlasovaniu dôjde, a môžu tu byť aj teda nejakí predstavitelia frakcií. Frakcia je teda politická strana, ktorá je v parlamente, pretože je rozdiel medzi frakciou a politickou stranou. Tí vlastne, čo sú teda v parlamente, riešia tieto parlamentné veci, zákony a podobne. Potom politická strana je akože oddelená. Oni aj zvlášť sú potom oddelene financované, riešia sa zvlášť akože podujatia a agendy a podobne. No a prečo teda vlastne toto video robím? Tak video, mal by to je ako podcast, no ale však uvidíme. Možno to zahodím preč, že to je trápne, alebo možno to aj dám na YouTube, uvidíme. Chcel som niečo teda povedať o mojej skúsenosti, že čo som tu zatiaľ zažil. Som tu teda vlastne v rámci programu IPS, Internationales Parlament Stipendium. Je to vlastne taký program Bundestagu, čo je teda nemecký parlament. Budem určite používať milión nemeckých názvov, tak sa na to pripravte. A o čom to je vlastne, že oni príjmú nejaký počet ľudí z rôznych krajín. Ten počet sa vždy je rozličný. Teraz to je cez 80 ľudí z viac ako 35 krajín. Čiže minulý rok to bolo aj viac, potom možno aj zase menej, tak neviem, že podľa akých kritérií to vyberajú, ale teraz je to teda takto. No a čo vlastne ten program je teda, že môžeme teda zažiť nemeckú demokraciu v praxi. To je také super slogan. Z čoho to pozostáva je teda, že máme teda prvý mesiac sme teda mali nejaké prednášky, nejaké exkurzie, diskusie a podobné veci. Buď to bolo teda ako funguje parlamentná demokracia v Nemecku, ako fungujú voľby, lobisti, nadácie politické, aká je tu nemecká kultúra, čo máme očakávať. A potom sme mali aj výlet do Lipska. Tam vlastne začali protesty proti bývalému NDR režimu, alebo teda DDR, Deutsche Demokratische Republik. A ako super výlet, to mám tiež natočené video, neviem, kedy sa dokopem, aby som to už konečne zostrihal, tak je to nahraté, je to uložené, len to treba zostrihať. A to bol vlastne teda prvý mesiac. Stáž trvá vlastne od marca do júla. A potom ďalšia časť tej stáže je teda, že na 3 mesiace sme v kancelárii nejakého poslanca Bundestagu. A tam vlastne teda máme rôzne úlohy. Závisí podľa toho, že u koho ste. Niekedy vám dajú akože úlohy, niekedy tam len sedíte a nič nerobíte. A potom, tomu poviem aj bližšie, a potom nakoniec máme ešte zase nejaké akože výlety a potom slávnostné ukončenie programu. No a mám tu nejaké akože štichwörter, tak aby som nešiel úplne od témy vždy, aby som nejak akože sa snažil to nejak rozdeliť, tak začnem teda, kto som, ako som sa k tomuto dostal. Takže ja som teda, začalo to tým, že som študoval na Vysokej škole Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre.
tlmočníctvo a prekladateľstvo a vedúca katedry germanistiky, aj prednášajúca, mi hovorila o tomto programe. A tak som si povedal, že prihlásim sa. Chcel som akože ísť na nejakú stáž zahraničnú. A poslal som si teda prihlášku. Tá prihláška vlastne bola taká komplikovanejšia. Tam vlastne treba, okrem toho, že tam teda formulár, ja neviem, meno, priezvisko, vzdelania, tak aj veľa príloh tam bolo, hlavne teda diplom. Pokiaľ ste neštudovali jazyk, tak potrebujú od vás certifikát nejaký, že ovládate tú nemčinu, že len ako slovo, že áno, viem po nemecky, im nestačí. Tak ja som mal teda diplom, že som študoval jazyky a hlavne tam treba odporúčania. To boli teda nejaké písomné odporúčania buď od vyučujúceho, alebo ja som mal teda, že jednu od tej vedúcej čo katedry germanistiky na Nitre, čo vlastne mi o tom povedala, a druhé som mal z predchádzajúcej stáže na zastúpení Európskej komisie na Slovensku. A teda všetky tieto podklady som poslal na nemecké veľvyslanectvo na Slovensku. Tak sa mi potom po nejakom dlhšom čase ozvali. To ináč ako mi strašne vadí, že tak dlho čakáte, že najprv máte tak, ako pošlete to, máte pocit, že čakáte a potom aj na to zabudnete a potom vám zrazu z ničoho zavolajú. Príďte prosím vás na pohovor. Tak som teda išiel. Predtým na ten pohovor som sa troška akože prichystal, lebo oni vás teda budú skúšať, povedzme si pravdu, že to je taká skúška. A čo je dôležité teda je, že som si nejak akože pozrel nejaké správy, čo sa vtedy dialo v Nemecku. Najlepšie na to Tagesschau. Tam majú akože veľmi pekne prehľad o všetkom, tak som si dal, že rubriku politika. Tak som si pozrel, že vtedy odsúhlasili rozpočet. Na Merca boli mladí CDU členovia nahnevaní, lebo robil nejaké reformy v dôchodkovom systéme. Tak tieto akože veci a tak ďalej, to si len teraz akože pamätám, že mi ostalo v hlave. Ja som tam teda išiel, oni sa pýtajú akože kto som, čo som, jak som sa dozvedel o tom, čo si z toho, čo si o tom predstavujem, že čo mi to dá do života a tak. A potom aj teda sa ma pýtali, že či vieme o tom, čo sa deje v Nemecku a tak. A potom tam bola taká otázka, na ktorú si treba dávať pozor, lebo v rámci tej stáže je aj teda praktikum, alebo teda stáž v kancelárii poslanca Bundestagu a oni, keďže to musia nejak rovnomerne rozdeliť, tak môže sa stať, že budeme aj priradení k frakcii AfD. Tak sa teda opýtali, pýtali sa preto, lebo sa im stalo, že vlastne prijali niekoho na tú stáž, bol na tej stáži ten prvý mesiac, v podstate, že prijali ho a potom, keď mali ísť akože na tú stáž tomu nejakému poslancovi z tej frakcii, tak povedal, že nie a odišiel, tak sa chceli tomu vyhnúť a ja som im teda povedal diplomaticky, že teda ja sem idem kvôli skúsenosti, že nie ako kvôli nejakému politickému názoru a že dobre, tak asi to chceli počuť. Ale to teda poviem ďalej, že ako to vlastne dopadlo. A teda mi potom zase po dlhšom čase zavolali, že ma prijali, tak som sa potom prichystal. Prichystal som teda, ako sa dalo. Oni teda mali sme aj teda online stretnutia, dostali sme aj nejaký akože návod, že čo a ako treba. Zase klasika, veľa formulárov, teda prichystať si, že čo si berem a tak. No a teda došiel teda tomu deň D. To bolo vlastne pár dní pred nástupom. Mali sme teda, že 2. marca prísť na ubytovanie, ale mňa teda rodičia viezli sem, že sme si spravili aj menší výlet po Berlíne. Sme prišiel pár dní skôr, aj som si akože poobzeral všetko. A bol som si vyzdvihnúť aj preukaz, takzvaný Hausausweis. To je vlastne teda taká kartička, neviem, či ju môžem ukázať, lebo na niektoré veci sú veľmi akože taký prísny, tak
je to jednoducho taká kartička, že mám teda vstup do budov parlamentu a že nemusím furt chodiť cez akože kontrolu, že detektorkovú a tak, ale že len priložím. A potom teda prišlo k tomu, že 2. marca zaviesť na ubytovanie. To ubytovanie teda sú 3 druhy ubytovania. Okrem jedného ubytovania, kde človek býva sám, sú tie ostatné dve, že máme nejakého spolubývajúceho. Ja som teda ako dúfal, že dostanem to, kde som sám, ale dostal som teda spolubývajúceho. Dostal som spolubývajúceho z Egypta. Zaujímavé. Tak ja zo Slovenska, čo maximálne som stretol Vietnamca vo vietnamskej reštaurácii, to bol asi môj jediný taký kontakt so zahraničným človekom. Tak mám spolubývajúceho z Egypta, ale však ako si rozumieme na takej báze, že vieme spolu žiť na byte. Takže ma tam teda vysadili, nasťahovali a podobne. No a teda to začalo tým, že vlastne marec, prvý mesiac je o tom, že máme nejaké prednášky, diskusie, výlety, prehliadky a podobne o všeličom, ako buď ako sa volí tu v Nemecku, ako tu fungujú politické strany, majú tu potom nejaké, že k lobbyistom majú, že lobbyistický register. Potom sme chodili aj na rôzne ministerstva, tam sme mali všelijaké prednášky a prehliadky. Potom nám urobili aj prehliadku po nejakých akože pamätných miestach, koncentračný tábor, potom sme mali aj prehliadku po meste, v autobuse nám ako hovoril nejaký pán, potom sme mali teda výlet do Lipska a tam sme boli teda, témou výletu bolo to, že vlastne tam začali protesty proti bývalému NDR, Deutsche Demokratische Republik, Nemecká demokratická republika, a tam sme mali k tomu akože nejaké prehliadky a tak. No a ako super, ako mne sa to páčilo, bolo to síce také, že také jak na prednáškach, niekedy také až, že človek tam zaspáva, ale ako super, ako vedeli to, pekne to bolo, akože boli to aj profesionáli, že fakt nejakí profesori, keď sme mali akože tie prednášky, že prišli z nejakých univerzít a ako super, nesťažujem si. No a to je teda ten prvý mesiac, čo sme vlastne mali, a potom vlastne druhý mesiac, teda potom ďalšie 3 mesiace, teda mesiac 2 až 4, 2, 3, 4, no 2 až 4 je vlastne stáž u poslanca teda. Tá teda trvá 3 mesiace. A tá stáž teda je teda u nejakého poslanca kancelárii, no je ich tu 630, nás je teda nad 80, tak bolo treba nás nejako rozdeliť. A predtým, než teda som prišiel, tak jeden z tých formulárov, ktorý poslali mi, tak bolo, že preferencia, že k akej strane chcem byť priradený. Tak ja som tam dal tá, čo je v koalícii, teda teraz je to CDU, CSU a SPD. No a k tej ma aj teda dali. Ja som teda spokojný. Som u poslanca, čo sa teda zaoberá digitalizáciou, čo je akože v Nemecku teraz veľká téma. A zatiaľ som tam 3. týždeň, toto je 3. týždeň, čo som tam. A myslím si, že super, ako dávajú mi aj prácu, že nejaké podklady chystať. Potom tu majú aj takú vec, že občania, ten poslanec, on je zvolený nejakým volebným okrskom, alebo tí občania, ktorí sú v tom okrsku, tak že ho volia priamo, alebo teda aj nepriamo, ale ho volili priamo, tak jemu môžu napísať, keď majú nejakú otázku alebo sa chcú niečo sťažovať, tak on im teda odpovedá. No čo ešte potom teda ísť na zasadanie parlamentu, čo je tiež zaujímavá vec, to akože máte
si môžete pozrieť na stránke Bundestagu, máte aj archív, aj naživo, že vlastne tam sedia poslanci dole a hore je akože je návšteva, kde môžu sedieť a to je tam také, že nesmiete jesť, nesmiete piť, no však jasné áno, ale nesmiete napríklad ani tlieskať, keď oni dole tlieskajú alebo robia nejaké zvuky, ani vy nesmiete. Nesmiete mať mobil akože zapnutý, ani nesmiete na ňom byť. Žiadne fotky nesmiete robiť a je to teda dosť prísne sledované a niekde tam aj medzi vami môže byť špeciálna parlamentná polícia. Oni tu majú akože zvlášť parlamentnú políciu, oddelenie teda od klasickej, ja neviem, štátnej polícii. No a je to také zaujímavé, potrebujete aj k tomu aj vlastne aj lístok, nazveme to tak ako vstupenku. A to už teda, či už akože návštevník, alebo teda v rámci frakcie, že oni majú pridelené nejaké a môžu to rozdeliť, že kto chce ísť. Takže to je tiež také zaujímavé. Keď akože riešia nejaké témy, tak je to super byť takto akože naživo tam a vidieť to. Ja som teda bol naposledy, keď riešili ceny palív, tak bol tam vlastne aj Merc, čo bolo tiež zaujímavé vidieť a riešili teda to, že znížia dane na energiách, áno, energiách, ale vlastne išlo to, že aby znížili vlastne cenu palív a to sa tam teda riešilo, no ale však to vyriešili. No a potom som vlastne išiel na zasadnutie výboru, tu oni majú teda 24 výborov, každý sa teda niečím iným zaoberá, hospodárstvom, financiami a tak a tam teda som mohol ísť tiež, to je vlastne, než sa teda dostane zákon do parlamentu, tak sa to v tom výbore rieši, upravuje a podobne a tam teda, tam vlastne väčšinou prebieha vlastne, ako ten zákon bude vyzerať a podobne. No a potom ešte menšie, to je vlastne, že pracovná skupina Arbeitsgruppe, to je vlastne každá frakcia má svoju, alebo teda respektíve ku každému výboru je aj tá pracovná skupina, ale tej sú len ľudia v rámci svojej frakcie, čiže AG, teda Arbeitsgruppe, AG, CDU, CSU, AG, SPD pre to a to, takže nie sú tam akože z nejakej inej strany politickej, z inej frakcie. A to bolo tiež zaujímavé, akože tam ísť, oni väčšinou tak akože prednášajú, riešia a potom diskutujú alebo si vypočujú nejaké akože názory. To je akože tiež teda také, a ono je to aj tak veľmi prepojené, že výbor, čo je teda v nemčine Ausschuss, Arbeitsgruppe, Fraktion, je to také akože popredplietané. Je to zaujímavý akože proces, jak teda tie zákony tu vznikajú alebo jak sa riešia. No ale v tom Ausschusse už aj akože sú ďalší aj z AfD, SPD a podobne. A teda to bolo to. A potom aj tak akože majú tu akože raňajky. Pracovné raňajky tu majú. A to na rôzne témy. Akože ja som bol teraz naposledy vlastne, ak my máme kraje, Trenčiansky kraj, Bratislavský kraj, tak oni tiež majú akože napríklad Schleswig-Holstein. Každý tento kraj má ako také nejaké veľvyslanectvo tu v Berlíne a na jednom takomto veľvyslanectve som tam bol teda na raňajkách a tam vlastne riešili tiež akože nejakú tému, ale bola tam možnosť raňajok, akože pekne švédske stoly, ak som si povedal, že prečo nie, tak ma tam akože dali, tak som tam išiel za dobre napapkať a ako fajn, aj dobre akože jesť aj s nejakou prednáškou, to sa mi páčilo. No. Máme tu tak akože, no máme tu už hovorím, keby som tu nepracoval 20 rokov. Je to tu tak, že je normálne kalendár, jak u nás, zasadací poriadok, alebo kalendár, akože kedy sú zasadnutia, kedy zasada parlament, kedy zasadajú tie výbory a tak. A potom sú také akože týždne, kedy akože nič nezasada, že je tu kľud. Tak ja keď som nastupoval, tak prvé 2 týždne boli zasadacie. Tak to bol akože, tedy býva akože najviac roboty. Ale teraz je teda ten týždeň, že akože kľud, že oni sú vo svojich okrskoch, že ukazujú sa u svojich voličov a tak.
tak je tu teraz tak akože kľud, preto aj môžem byť tu, lebo keby bol zasadací týždeň, tak akože tu sú aj, tu ako všetko je polovica uzavretá, tu len poslanci a podobne. Áno, budeme mať podujatie vlastne k IPS, pretože je toto vlastne 40. výročie IPS, ale oni vlastne to robia každý rok, že majú akože pódium, kde tie krajiny niečo predstavia o svojej kultúre a tak. Nejaký tanec, divadelné predstavenie, spev a podobne. No a potom po tom hlavnom pódiovom predstavení budeme mať stoly, kultúrne stoly, kde vlastne budeme mať vyložené z našej krajiny veci. A ja som teda niečo mám prichystané, niečo sa rysuje, tak uvidíme, že ako to bude, ale že vraj tam veľa ľudí bude ako aj návštevníkov, aj z veľvyslanectiev a aj teda z Bundestagu, lebo však budú sa tam aj podávať jedlo, tak kto by nešiel na jedlo sa najesť z rôznych krajín, kultúr. No a to bude táto ďalšia vec, ktorá tu bude a potom vlastne ešte budeme mať nejaké návštevy politických nadácií. Oni tu majú teda rôzne politické strany majú aj politické nadácie. Tí sa teda aj zaoberajú napríklad prácou, medzinárodnou prácou, že zahraničí a partnerstva, ale aj teda keď tá frakcia alebo politická strana chce navrhnúť nejaký zákon, tak oni predtým tam v tej politickej nadácii to nejak akože analyzujú a riešia. Neviem už, že ako sa tie ostatné volajú, len viem, že podľa toho, kde ja som priradený, že CDU, CSU, frakcia alebo teda politická strana má politickú nadáciu Konrad Adenauer Stiftung a tam sme tiež boli. Mali sme akože nejakú prednášku, nejaké akože workshopy a podobne. Jediné, čo musím podotknúť, akože dobre, nemali povinnosť nám prichystať nejaký obed, ale prichystali nám teda, ale akože no, v školskej jedálni som mal lepšie, poviem to tak, akože nebolo to zle, dalo sa to zjesť, ale akože mohli sa troška akože viac snažiť, keď je to akože povedzme, že hlavná politická strana alebo politická frakcia, ktorá je v parlamente, že vládna. No a potom bude teda akože nejaký slávnostný koniec, dostaneme nejaký certifikát. Čo by som ešte teda povedal vlastne k IPS je to, že teda máme to zabezpečené ubytovanie, ale dostávame aj nejaké štipendium. V hrubom je to 700 eur, ale treba si dávať pozor, lebo oni vlastne prvý mesiac vám z tých 700 eur zoberú 150 ako kauciu za ubytovanie. Potom vám berú za napríklad ten Deutschland ticket, to to vám ide z toho štipendia aj nejaké odvody. Ale ako je to, oni akože preplatia tie veci, aj keď všetko tieto, akože oni aj za tú kauciu vám pošlú aj to zdravotné poistenie. Keď teda vyplníte správne formuláre, tak vám zaplatia. Budete v tej kancelárii toho poslanca, tak pôjdete taktiež aj do jeho volebného okrsku ako výlet a to vám tiež akože preplatia, že to si musíte akože diať si nejaké formuláre, ale ubytovanie a cestu aj stravu to máte akože zaplatené v rámci nejakého budžetu, ale to není, že zase môžete rozhadzovať. Takže akože takto je to super, no ale určite odporúčam sem prísť s nejakými našetrenými peniazmi, pretože sú tu takí, čo prišli, alebo teda respektíve sa spoliehajú len na tie peniaze, čo dostanú a je to fakt také, že potom posledné 2 týždne tu jedia len rožok alebo ja neviem, s maslom a tak, takže je dobre si aj akože našetriť. Vysvetlím aj prečo, lebo teraz, keď som tu v Berlíne, čo som vždy chcel akože byť, tak má možnosť akože cestovať, lebo tu verejná doprava ako aj meškáva, aj akože niekedy aj nepríde, ale zase je toto super prepojené, že aj keby ten autobus alebo ja neviem, električka alebo čo čakáte a nepríde, tak o nejakých 20 minút a 15 minút maximálne príde ďalšia. Že to je akože super, že fakt je to tu všade prepojené, že ja si dám Google mapy a tam mi to pekne ukáže, že niekedy fakt ako len 5 krokov spravím a už som tam, kde som chcel byť. A máme vlastne aj zastávku rovno pred bytom, čo je akože super, keď teda ráno nemusím dlho
stať, alebo teda nejak ďaleko kráčať k zastávke. No a teda ten Berlín je super, že tu sú akože super veci, múzea sú tu, parky, neviem akože koho čo baví, ako mňa bavia tie múzea a podobne, tak akože to chodím pozerať sa aj na nejaké historické veci z vojny, z čias komunizmu, akože keď bol rozdelený Berlín a tak, takže to je akože super, však urobil som aj zo pár krátkých videí k tomu. Takže to je akože super, ale tam tiež tam treba akože nejaké peniaze mať našetrené, lebo však aj tie listky niečo stoja a suveníry. No, ale aj ten Berlín, akože viete sa tu akože lacno najesť, ale tiež závisí niekde, viete, že akože kde ste a tak, že však ako normálne obchody sú tu, však aj Kaufland je tu aj nejaký Aldi, teraz som začal chodiť, sa to volá, že Edeka, to je ako tiež zatiaľ moje obľúbené, že tam chodím rád, no takže treba akože troška mať našetrené, ale dôležité treba povedať je vlastne, že okrem toho, že teda ste tu v parlamente a tak vlastne ste vedení ako študenti. A prečo ste vedení ako študenti? Lebo ste zapísaní na Humboldtovej univerzite tu v Berlíne. To vám teda umožňuje, že môžete teda chodiť na nejaké prednášky, nejaké semináre, ale nemusí to byť len Humboldtová univerzita. Vy ste teda zapísaní na Humboldtovej univerzite, ale môžete ísť aj na nejaké prednášky inej univerzity, čo je tu v Berlíne. Niektorí viem, že tuto si trocha priplatili, ale akože není to potom také drahé, keď ste ako študent tu zapísaní, si priplatili nejaký jazykový kurz, že ten si spravia, aby teda mali nejaký extra ešte certifikát. A to vlastne aj teda super, že máte teda študentské zľavy, že niekedy vám to akože nejaké eurá akože odráta napríklad z toho lístku do, ja neviem, do múzea a tak. Ale máte aj teda nejaké študentské akcie. Teraz nedávno bolo, že také podujatie, kde ste si mohli kúpiť lacno lístky do divadla. A ja som si kúpil nejakých 5 alebo 6, ale po 5 eur, akože, tak ako keď tu som si pozeral, že normálne od 20 do 200 eur ako lístok do divadla, a keď akože za 5 eur, no nekúp to. Tak som si kúpil, som bol v nedeľu na také divadelné predstavenie, sa to volalo, že Irgend etwas ist passiert, že niečo sa stalo. Vôbec som nevedel, do čoho idem. Ja som sa akože tam pýtal na to dojatí, že o čom to je, ale ona tak ako umelecky, no je to také, že o seba zisťovaní, o seba analyzovaní, o vzťahoch a podobne. Ja, že čo to je, komédia, tragédia? Akože, no je to aj jedno, aj druhé. No dobre, tak som išiel teda na to. A mala šťastí akože aj pravdu, lebo však bolo to o všeličom. Bola to taká, že one man show, že len jeden herec, ale ako super to bolo, ako mne sa to páčilo. No mne sa to páčilo, bolo to troška akože, také akože extravagantné, ale ako pekne akože, že hýbajúca, otáčajúce sa pódium, mal tam obrovskú kulisu akože domu a takéto veci, akože, že veľa akože veci tam robil, že fakt ako klobúk dole. Potom tam mal aj taký standing ovation, že všetci mu tlieskali. No ale toto teda akože super, že takto ste študent, že môžete na toto ísť. Tak som si tiež objednal, kúpil lístky na všelijaké veci a potom má tam byť aj nejaké akože 8-hodinové predstavenie. To som akože zvedavý, že nebude to tak, že tam budem 8 hodín sedieť, ale že teda 8 hodín trvá to predstavenie, že sa aj striedajú a podobne a že tam, ak som to správne pochopil, takže môžem tam hocikedy prísť aj odísť. Tak neviem, možno tam aj presedím 8 hodín, ak to bude super, no uvidím. Takže takéto, a som si kúpil lístok, to už nebol za 5 eur, to už bol za 10 eur, ale akože však bolo to, že kabaret, že berlínsky kabaret, keď bola akože Weimarská republika, 20. 30. roky, tak tu bola akože kabaret a na to som si teda kúpil lístok, tak som zvedavý, ale to je až v júli, tak to ešte ďaleko. Tých ďalších stážistoch, tí sú fakt teda z rôznych krajín, z Egypta,
z Južnej Afriky, z Libanonu, z USA, z Grécka, myslím, že aj Češky sú tu, Poliaci, Francúzi. Čo je ale škoda je teda, že ja som tento rok jediný Slovák a ako nie som jediný, čo je jediný, že niektorí sú tu tiež len po jednom. Neviem, či to súvisí so záujmom, alebo čiže podľa kritérií, že vyberali, tak neviem. Čo je akože super, že aspoň s niekým, že materinský jazyk, ale však dobre. No a to sú ako rôzni ľudia, ako niektorí sú, väčšina z nich, poviem to tak, väčšina z nich sú takí fakt, že extroverti, že potrebujú akože vyvádzať, ukazovať sa, že aha, viem čo to a tak akože už je to troška také otravné, ale však dobre. No ale je to akože super, že človek môže takto s nimi sa aj rozprávať a podobne, že sa dozvie zaujímavé veci o kultúre a podobne, si rozšíri tak svetonázor, lebo však u nás akože teda veľa zahraničných ľudí nemáme, že by sme sa nejak akože s nimi aktívne stretávali, tak je to super, že takto si môže človek spraviť názor. Však aj vlastne my akože máme niekedy, že keď sú workshopy, takže sa dávame do skupín a podobne, tak sa môžeme aj vtedy rozprávať, že sme tak troška donútení akože, že byť tak spolu v kontakte. No a tak teda, no však budúci týždeň je teda zase zasadací týždeň a to bude zase teda nejaká práca. Teraz vlastne mám v pláne ísť akože domov na víkend. No je to akože finančne ako sa mi to neoplatí, ale však chcel som, že vyskúšam. Už som vlastne aj na Veľkú noc bol doma a to som skúšal nočný vlak, že teda aké to je. Nebolo to najhoršie, poviem to tak, nebolo to najhoršie. Musel som aj prestupovať, ale teda bol som aj v rôznych kúpečkách, alebo teda spacích vagónoch. Bol som teda aj slovenskom. Išiel som tak, že keď som išiel na Veľkú noc, tak som išiel z Berlína do Prahy, to som išiel normálnym vlakom a potom z Prahy do Žiliny som išiel nočným vlakom, slovenským. Akože ja som troška väčší, priznám sa, dobre, však som tlstý. Ale tie postele sú akože dosť úzké a hlavne keď si lahnete, tak ten priestor medzi vami a ďalšou postelou je strašne malý. Akože ja som si nemohol akože sadnúť na tú postel, čo ma ako hnevalo, ale však dobre. A to som išiel teda do Žiliny tým nočným vlakom a potom zase naspäť. Do Berlína som išiel tak, že z Trenčína do Bratislavy som išiel klasickým vlakom. Potom z Bratislavy do Berlína išiel nočný vlak, takže som si myslel, že hurá, že celú dobu budem spať alebo čo. A to bola taká miešanica, to bolo kúpil som si lístok u rakúskej vlakovej spoločnosti. Bolo to vlastne vlak, ktorý obsluhovala maďarská vlaková spoločnosť, ale vlak bol český, akože vagón aj akože vlak teda boli České dráhy. Čo akože, wow, OK. No ale teda som teda takto išiel. Tam akože postele zase takisto veľké, ale keď som išiel na Slovensko, tak to bolo akože len pre troch, ale keď som išiel potom zo Slovenska do Nemecka, tak to bolo pre 6. Akože bolo to troška väčšie, to kúpečko, ale postele boli takisto veľké a zase ten priestor bol taký istý. A tam vlastne boli nejakí Nemci, však dobre. No a tak som si teda som ležal tak v strede. Nechcel som úplne hore, lebo však to zase výška, ale zase, no aj som chcel, že dole, ale však ten stred bol akože fajn. No len na nič bolo to, že
teraz neviem, na hranici medzi Českom a Nemeckom sme 3 hodiny čakali. A ja som to mal naplánované tak pôvodne, že myslím, že som mal 2 hodiny, že prídem do Berlína 2 hodiny predtým, než sme mali nejakú ďalšiu akože prednášku alebo nejaký program. No a ja som dúfal teda, že to stihnem, no lenže vlak meškal 3 hodiny. Ja už som fakt rozmýšľal, že vystúpim a že pôjdem na nejaký iný, no ale tak nakoniec, že teda išiel, neviem, že aký bol problém, že či počul som, že vymieniali akože motor, teda, že to, čo nás ťahalo, že teda nefungovalo, alebo som počul aj to, že chýbal rušňovodič. Neviem, ale však dobre, no trojhodinovým meškaním som teda prišiel do Berlína, tak som sa ospravedlnil, že prvé som zmeškal, tak som potom hneď išiel na ďalšie. To bolo teda moja skúsenosť s nočným vlakom. Keby som išiel reku na nejaký výlet, ja neviem, niekam, že ako do Amsterdamu viem, že chodia nočné vlaky, alebo tak, že dobre, by som prežil. Ale ma nastralo to, že takto meškal. Ale dal som si akože, poslal som normálne sťažnosť, Rakúšanom som poslal, lebo teda rakúsky listok to bol, povedzme. A tak myslím, že bolo to tak polovica. Áno, polovicu mi vrátili peňazí. No ale cesta tam a naspäť tými vlakmi ma stála cez 300 eur, čo akože je dosť, pretože teraz idem lietadlom a je teda nízkonakladovka Wizz Air a je teda super, že otvorili linku, že Berlín-Bratislava a letenka tam a naspäť má stojí iba 100 eur, čo akože super. Je to teda ranný let, budem tam musieť prísť veľmi skoro, no ale keď si porovnám, že vlastne cez 300 eur a 100 eur, tak je to akože super. No. Ja viem, že je to vyhadzovanie peňazí, ale chcel som akože tak tak peniaze sú aj, boli aj nebudú, ale chcel som akože mať ten zážitok, že vyskúšať tie rôzne druhy. No, tak asi by som to teda mohol aj ukončiť. Uvidíme, že či z tohto niečo bude, že či to nejako zostrihám alebo čo. Je to taký môj prvý pokus. Ak sa vám video páčilo, dajte like a komentár a ja neviem čo, alebo si len pozrite a zabudnite na to, že ste to videli. No. Ja som len tak chcel, že reku, že si vylejem srdce pred niekým, pred niečím. No, tak aspoň viete, no. Dobre, tak ahojte.